TunniPy 1.1 je rozšírenie pre populárnu mikropočítačovú dosku Raspberry Pi, ktoré jej umožní fungovať ako programovateľný logický kontroler, čiže PLC. Raspberry Pi 3 model B má výkonný štvoriadrový procesor taktovaný na 1,2 GHz s pamäťou RAM 1 GB. Ako pamäťové úložisko sa využívajú microSD pamäťovej karty. Čo sa týka konektivity, k dispozícii máte 4 USB konektory na doske Raspberry Pi a gigabitový Ethernet. Na doske UniPi 1.1 je 12 digitálnych vstupov, 8 reléových výstupov zaťažiteľných prúdov 5 A, 2 analogové vstupy, 1 analogový výstup a rozhranie One Wire. UniPi 1.1 je k dispozícii ako samostatná doska alebo kompletná súprava. V súprave je aj mikropočítač Raspberry Pi model 3B, držiak na uchytenie DIN lištu, pamäťová karta, napájací zdroj 5V 24A a teplomer s pripojením One Wire. Je tu aj plexisklový kryt a všetok potrebný spojovací materiál. Na doske je konektor na prepojenie s mikropočítačom Raspberry Pi, digitálne vstupy galvanicky oddelené obtočlenmi so signalizačnými ledkami, spínacie relé, taktiež so signalizačnými LED diódami a analogové vstupy a výstup na farebných konektoroch vrátane napájacieho napätia 12V a elektrickej zeme GND. Tu je detailný pohľad na konektor, ktorého piny sú na doske plošného spoja prehľadne popísané. Kontakty relé sú vyvedené na svorkovnice. Teplotný senzor s komunikačným rozhraním One Wire sa pripája pomocou RE konektora. Mikropočítač Raspberry Pi vyžaduje napájacie napätie 5V, preto si dajte pozor, aby ste napájací zdroj nezamenili s 24V zdrojom, ktorým sa väčšinou napájajú riadiace systémy. Zdroj sa pripája pomocou kablíka s konektorom, ktorý nájdete v súprave. Teraz elektricky pripojíme mikropočítač Raspberry Pi a mechanicky ho upevníme k doske UniPi 1.1, takže zasunieme konektor a namontujeme distančné stĺpiky. Dosku UniPi 1.1 najskôr pripevníme na držiak, pomocou ktorého sa potom riadiaca jednotka upevní na DIN lištu. Na zadnú stranu držiaka upevníme plastové príchytky. Dosku UniPi 1.1 upevníme pomocou skrutiek a tam, kde bude Raspberry Pi, použijeme distančné stĺpiky. Na tieto stĺpiky skrutkami upevníme mikropočítačovú dosku Raspberry Pi. Po upevnení následne zasunieme konektor na prepojovacom kábli do mikropočítačovej dosky. Mechanickú zostavu riadiacej jednotky máme hotovú. Neskôr na ňu nasunieme ochranný plexisklový kryt, ktorý je navrhnutý tak, aby boli prístupné všetky konektory na doske Raspberry Pi. Operačný systém riadiacej jednotky UniPi 1.1 je na pamäťovej karte konštrukčného formátu microSD, ktorá sa zasunie do slotu mikropočítača Raspberry Pi. Pripravíme si operačný systém pre riadiacu jednotku. Potrebujeme čítačku pamäťových kariet, či už integrovanú v počítači alebo externú. Zo stránky UniPi Technology Knowledge Base stiahneme obraz operačného systému Mervis pre riadiacu jednotku UniPi. Je to súbor vo formáte ZIP, ktorý uložíme do vhodnej zložky v počítači. Následne je potrebné stiahnuť aplikáciu Balena Etcher, pomocou ktorej prenesieme obraz operačného systému na pamäťovú kartu. Spustíme program Balena Etcher. Zasunieme pamäťovú kartu do slotu alebo do čítačky, program ju automaticky identifikuje, no a vyberieme obraz operačného systému Mervis. Pomocou tlačidla Flash spustíme nahrávanie. Túto operáciu musíme systému povoliť. Po nahraní sa program zverifikuje a dostanete oznam o úspešnom nahraní a verifikácii. Pamäťovú kartu s nahratým obrazom operačného systému zasunieme do slotu na doske Raspberry Pi.
V rozvádzači potrebujeme mať zdroj jednosmerného napätia 5 V na napájanie riadiacej jednotky a ďalších obvodov, samozrejme odborne pripojeného na sieťové napätie 230 V cez ističe, prípadne aj prúdový chránič. Na napájanie externých obvodov budete možno potrebovať aj napájacie napätie 24 V. Digitálne vstupy dosky Unipaj sú s týmto napätím kompatibilné. Schéma zapojenia je jednoduchá. Pripojíme tlačidlo na digitálny vstup DI1 a relé na reléový výstup RO1 riadiacej jednotky. Na jeden z kontaktov tlačidla privedieme jednosmerné napätie, v našom prípade 24 V, z napájacieho zdroja a druhý kontakt tlačidla pripojíme na digitálny vstup DI1. Následne pripojíme externé relé, ktoré bude spínané reléovým výstupom na riadiacej jednotke. Na spínanie sa použije napätie 24 V. Druhý kontakt relé pripojíme na GND, čiže elektrickú zem. Riadiacu jednotku prichytíme na DIN lištu. Zasunieme konektor káblika napájacieho napätia 5 V a taktiež konektor ethernetového kábla, ktorým sa riadiaca jednotka pripája k routeru. Pripojíme digitálny vstup z tlačidla a výstup na relé. Keď máme všetko správne zapojené a skontrolované, tak zapneme sieťové napätie. Skontrolujeme, či svieti kontrolka na napájacom zdroji a taktiež kontrolky na riadiacej jednotke, v tomto prípade na mikropočítačovej doske Raspberry Pi. Ako ďalší krok nainštalujeme do počítača vývojové prostredie Mervis IDE, v ktorom budeme pre riadiacu jednotku vytvárať aplikácie. Vývojové prostredie je k dispozícii na stiahnutie na stránkach Unipy Technology Knowledge Base. Inštalácia vývojového prostredia je veľmi jednoduchá na niekoľko kliknutí. Potvrdíme súhlas s licenčnými podmienkami a potvrdíme implicitnú konfiguráciu inštalácie. Vo Windows 10 je potrebné povoliť inštalačnému programu vykonávať zmeny v počítači. Vývojové prostredie Mervis IDE máme nainštalované a môžeme ho spustiť. Ako prvý krok vytvoríme nový projekt. Projekt vhodne pomenujeme a v tomto príklade ponecháme označenú implicitnú voľbu Simple Mode. O tomto móde si viac povieme v ďalších videách. Pravým tlačidlom myši zobrazíme kontextové menu na položku PLC v ľavom okne a pripojíme do projektu riadiacu jednotku. Ako metódu vyhľadávania vyberieme UDP Broadcast. Keď systém riadiacu jednotku nájde, zobrazí sa dialog s jej názvom. Označíme túto položku, potvrdíme a v nasledujúcom dialogu označíme voľbu Download Configuration. Niektoré hardverové komponenty na doske Unipy 1.1, napríklad relé či analogové vstupy, sú k mikropočítaču Raspberry pripojené cez komunikačné rozhranie I2C. Preto je do projektu potrebné pridať komunikačné kanály na sprístupnenie príslušného hardveru. Najskôr vytvoríme komunikačný kanál s riadiacim mikropočítačom, čím sprístupníme vstupy pripojené priamo na porty Raspberry Pi. V kontextovom menu položky PLC v ľavom okne aktivujeme voľbu Add Channel, čím vytvoríme nový kanál. Novovytvorený kanál označíme a v pravom okne Properties nastavíme komunikačný protokol Modbus a linkový protokol TCP. Následne kanál vhodne pomenujeme napríklad Modbus TCP. Pravým tlačidlom myši aktivujeme kontextové menu pre tento kanál a vyberieme voľbu Add Library Device. Vyberieme zariadenie Unipy 1, Analog Output Digital Input /CNT a presunieme do okna Selected Devices. Následne rovnakým postupom pridáme ďalší kanál a v ňom nastavíme ako komunikačný protokol Platform I.O. a linkový protokol I2C. Kanál tiež vhodne pomenujeme, napríklad I2C. Aj pre tento kanál pravým tlačidlom myši aktivujeme kontextové menu a vyberieme položku Add Library Device.
rozbalíme postupne zložku UniPy 1.1 a následne aj zložku I2C. V nej vyberieme a presunieme do okna vybraných zariadení položku UniPy 1 Relays. Ak potrebujete využívať aj ďalší hardware, napríklad analogové vstupy, tak vyberte a presunte aj tie. Teraz si môžeme skontrolovať, či máme v zozname systémových premenných všetky digitálne vstupy, reléové výstupy a ak sme ich tam pridali, tak aj analogové vstupy. Prepneme sa do okna, kde budeme navrhovať diagram funkčných blokov. Nastavíme si vhodné zväčšenie, aby sa nám komfortne pracovalo. Zapojenie bude veľmi jednoduché, potrebujeme len prepojiť digitálny vstup s reléovým výstupom. V ľavej časti diagramu sú systémové premenné reprezentujúce vstupy. Pravým tlačidlom myši aktivujeme kontextové menu, vyberieme položku globálne premenné a pridáme existujúcu globálnu premennú pre digitálny vstup DI1. Na pravú stranu diagramu pridáme grafické znázornenie globálnej premennej, ktorá reprezentuje reléový výstup. Rovnakým postupom cez kontextové menu pridáme existujúcu globálnu premennú. Označíme položku príslušnej premennej, v našom prípade RO1 pre reléový výstup z relé číslo 1. Vstup a výstup máme nadefinované, takže teraz ich stačí v diagrame funkčných blokov jednoducho prepojiť. Následne tlačidlom Build preložíme zostavu do spustiteľnej podoby. Zároveň sa pritom kontroluje správnosť konfigurácie. Po zatlačení tlačidla Deploy Solution sa vývojové prostredie spojí s riadiacou jednotkou a nahrá do nej program a konfiguráciu. Následne spustí riadiacu jednotku, takže máme všetko pripravené a fungovanie programu si môžeme vyskúšať. Po zatlačení tlačidla sa zopne príslušné relé. Úmyselne sme vybrali relé s veľkou kontrolkou. Stav digitálnych vstupov aj výstupov je indikovaný pomocou LED diód priamo na doske plošných spojov riadiacej jednotky, takže aj takýmto spôsobom môžete otestovať fungovanie programu.